Piata výzva. Je toho nejak veľa. To sa bojím. Piata výzva, mrazivý kvíz. V tejto výzve sa otestujú vaše znalosti o krajine fjordov Nórsku. Čaká vás 6 kvízových otázok. Pokiaľ sa netrafíte do vopred vymedzeného intervalu, nasleduje trest. Ľadová sprcha. Kokos, čo sa zás pripravili. Váš protivník na vás vyleje vedro s ľadovou vodou. Otázky pre protivníka aj so správnymi odpovediami sú priložené v obálke. Aha. Takže to vyzerá na konfrontáciu s tým tatranským pavučikom chudunkým. Ďalší hornát, sakra. Nevadí. Ja som známy tým, že som celkom umný a bystrý jedinec, takže si opäť myslím, že víťazstvo mám v kapse. Poďme na to. Dámy a páni, poveternostné podmienky na to vôbec nemáme vhodné. Takže dávam si dole bundu radšej. Toto je priveľmi kvalitná bunda na takýto challenge. Keďže sa nejedná o poslednú výzvu, tak si dám dole aj topánky. Iné tu nemám a asi by som naozaj ten zápal plúc chytil, ak by som tie topánky mal na sebe. Vôbec neviem, aké otázky ma môžu čakať, ale posnažím sa, aby ani jedno z týchto vedier neskončilo na mne. Ideme na to. Dobre, milý kanec Peter. Ja som si pre teba pripravil súbor 6 otázok. Presne ich je 6. Každé s číselnou odpoveďou a minimálnou toleranciou. Strašný vietor je, strašný vietor. Práve keď som sa vyliečil z horehronského vypalovača. No to je 100-krát horšie než ten hornát. A myslím si, že môžeme ísť na to. Čo hovoríš? Poďme na to, nech to mám už z krku! Tak, začneme s kvízom. Takže Peťo, ako som spomenul, mám pre teba pripravených 6 otázok, pomerne dlhých. A začal by som prvou. Vždy, keď prečítam otázku, máš nejaký čas na rozmyslenie, ja si papier odložím a bude na tebu čakať ľadová sprcha. Je už len na tebe, či sa trafíš do tolerancie, respektíve či povieš správnu odpoveď, alebo sa otužíš. Môžem začať? Pravda, môžem. Prvá otázka. Koľko eur stojí cesta z rybárskeho mestečka v Nórsku Čo je toto za debilinu? vlakom do Osla? Cesta vlakom trvá 7 hodín, takže koľko eur stojí táto cesta? Máš toleranciu 3 eurá. Nenechaj sa zmiasť toleranciou. Prvé vedro je pripravené, toto je také lepšie. Tolerancia 3 eurá? Tolerancia 3 eurá. €14. Si presvedčený otázkou 14 eur? Odpoveďou, áno. Som! Ja som známy tým, že som celkom umný a bystrý. Dadadam tam! Zle! Koľko to bolo? Bolo to 52 eur. Kokos! Posraný Nóri! Tak, Tam má každý peňaz jak na rozdávanie. Poďme, druhá otázka. druhá otázka. Okamžite ho prečítam. Najdlhší fjord, zvaný Sognefjorden, je druhý najväčší ľadovec na svete a najväčší v Nórsku. V ústi je široký 72 km a jeho hĺbka je 1308 metrov.
Otázka znie, aká je jeho dĺžka. Tolerancia 10 kilometrov. Ja neviem, mne už trpnú ruky. Áno? Tak musíš rýchlo odpovedať, pretože ja si prijímam druhé vedro. Dĺžka. Chceš ešte raz prečítať 120 km. 120 kilometrov? 120 km. Si presvedčený? Áno, som touto presvedčený. odpoveďou? Som presvedčený. Som známy tým, že som celkom umný a bystrý. Tretia otázka, poď. Koľko to Tretia malo? otázka. Bolo to 203 km. Kokos, posraný fjord. Dobre. Tretia otázka. Vigelandsparken Sculpture Park je miestom, kde sa nachádza množstvo sôch v obklopení krásnej prírody. Povedz mi počet týchto sôch. Tolerancia je 10 sôch. $102 sôch. Si presvedčený touto odpoveďou? Som. Na určite 100%. Áno, 102 sôch. Je tam 102 sôch. Umný a bystrý. Debilné sochy. Nie, 200, presne 12. Dobre, poďme ďalej. Štvrtá otázka. Na západe krajiny v okrese Telemark sa nachádza obrovský vodopád Rjukanfossen. Koľko má metrov? Tolerancia je takisto 10 metrov. Bača sa tu pomýlil a prečítal si toleranciu z minulej otázky. V skutočnosti bola tolerancia 20 metrov. Asi potrebuje ďalšie okuliare, slepec. Vodopád. Áno. $125 metrov. Trafil si sa. Trafil si sa. Takže okamžite pokračujem na druhú. Strašne mi trpnú ruky. Poďme. Norsko vymenovalo za šlachtica tučniaka. V ktorom roku? Tolerancia je 10 rokov. Musím rozmýšľať. Tučniaka. 1998. 1998? Áno. Vymenovali ho v roku 2008. Yes! Šiesta otázka. Posledná. Koľko percent ľudí v Norsku konzumuje každý piatok tacos? Tolerancia 5%. 8% ľudí konzumuje tacos. Náš kvíz je u konca. Yeah! 8,2%. Yes! Pneumóniu nebude, možno bude. Dámy a páni, posledné 3 otázky, 50% na úspešnosť takýchto šialeností, čo neviem, či tento blázon alebo Amundsen si pre mňa pripravil. Každopádne 50%. Mám to stále v hlave, mám to tam. Spravil som to presne tak, jak by to nikto nespravil. Prvé 3 som sa schladil, lebo už mi bolo teplo. Posledné 3 som si to už viac menej užíval. Spravil som to po svojom. Do it Norway, hlasujte pre mňa. idem, neviem, asi do Hornádu.